Hello, it's me you're looking for. Ak hľadáš bývanie, tak si na správnom mieste. Čau, vítaj ťa Sven, The Ordinary Man. A vítaj na mojom kanáli, kde sa rozprávame na tie najrôznejšie témy, ale dnes to bude na tému Sven a bývanie. Ja sa z toho neskutočne teším, pretože začínam novú sériu a tentokrát to teda bude o bývaní, pretože sme mladá rodina, ktorá sa minulý rok v decembri rozrástla, narodila sa nám dcérka, z čoho sa neskutočne tešíme a začína nám byť doma trošku tesnejšie, začína to aktuálne bývanie byť nechcem povedať nedostatočné, ale už sa sem tam trošku tlačíme a ja by som chcel akvárium a nemáme na ňo miesto, takže potrebujeme nové bývanie. Srandujem, nie je to iba o akváriu, naozaj máme ešte aj psíka, takže už to začína byť také, no. Verím tomu, že podobné starosti, radosti riešite aj vy alebo mnoho z vás, ktorí žijeme spoločne v tejto úžasnej krajine, tak mi napadlo, že by nemuselo byť zlé o tom začať natáčať. V podstate je to niečo, čím žijeme, vo voľnom čase s manželkou sa rozprávame, hľadáme, posielame si inzeráty, aha, toto vyzerá dobre, toto je fajn, ale na to nemáme a podobne. No tak som si povedal, že začnem natáčať a možno, že to bude pre vás inšpiratívne, možno inšpirujete vy mňa a budeme si tak navzájom proste vedieť poklabosiť o tom, že aká je situácia na realitnom trhu. Čiže amatérsky licencovaný realitný maklér, respektíve realitný maklér s amatérskou licenciou, pretože videl som asi všetky diely Vlada Voštinára z nového bývania, takže som pripravený na to sa prehrabať všetkými inzerátmi. Takže ideme na to a ja som si dnes pripravil aj trošku taký vizuálny materiál, takže budem aj zdieľať obrazovku. Idem na to. Voilà. Nehnuteľnosti.sk, myslím si, že všetci poznáte tento portál, všetci tí, ktorí hľadáte nejaké bývanie, je to proste taká klasika a je tam aj v podstate taká sekcia, kde si viete vyhľadať na mape len čisto novostavby alebo projekty jednoducho novostavieb v rámci celého Slovenska. Ja som zozumovaný na Bratislavu, pretože aktuálne žijeme v Bratislave už dlhé roky, sme tu zabývaní, máme tu kamarátov, prácu a tak ďalej, v zásade aj rodinu. No a jedna vec, taká pauzička, jedna vec je tá, že zvažujeme aj to, že by sme z Bratislavy odišli, pretože ceny nehnuteľností sú tu už pomerne astronomické a už začína to byť pre nás také, že v zásade nevieme ani, čo by sme si vybrali, lebo v zásade na nič nemáme. Takže uvažujeme aj nad tým, že by sme opustili hlavné mesto a išli by sme bývať niekde inde, ale kým nájdeme niečo, čo by v podstate bolo pre nás vhodné alebo vhodné, tak hľadáme aj v Bratislave, však prečo nie, lebo človek nikdy nevie, na čo natrafí. No a teda situácia je taká, ako som vám spomenul, sme mladá rodina a uvažujeme nad tým, že či neopustiť Bratislavu s tým, že by sme šli bývať do rodinného domu, takže taká klasika podľa mňa, alebo sa poobzeráme v rámci Bratislavy po nejakom vhodnejšom bývaní takého rodinného typu, čiže minimálne trojizbový byt, ideálne štvorizbový, pretože ja pracujem z domu v podstate drvivú väčšinu času, takže nejaká pracovňa by sa nám zišla. Teraz ako vidíte, som presne v pracovničke, takej malej izbičke, ktorú máme a operujem teda odtiaľto. Viem sa tu zavrieť, takže to je pre mňa dôležité, aby som mal kľud a pokoj na prácu a vedel sa sústrediť, pokiaľ je v podstate manželka s malou doma. Ale to bola dlhá odbočka, takže aby ste vedeli také nejaké reálie,
No a teraz ideme na to, čiže nehnuteľnosti.sk a pozeral som sa v podstate na to, že ako vyzerá Bratislava, čo tu máme, áno, ja ju aj poznám a zaujalo ma, že Ružinov je celý taký zazelenaný v zásade, že neviem, či to bude vidno, ale tak dúfam, že áno, ale vidíte tie obrovské zelené plochy versus staré mesto, čo je jasné samozrejme, že tam tých zelených ploch nemôže byť až tak veľa, ale už aj keď sa pozrieme na toto je v podstate hradný kopec, čiže nejaké palisady Slavín, čo tu máme, Kramáre, tak to mi tak padlo do oka, že tu je to také celkom zazelenané. Trnávka, Rača, no a ja som si pre vás dnes pripravil a spoločne sa pozrieme na projekt v Rači a volá sa, ešte ho tu nevidím, ale bol v Krasňanoch. Áno, tuto Verdena. Pôjdeme sa pozrieť do Krasňan na Verdenu a uvidíme, že či je tam niečo, čo by sme si teoreticky len tak imaginárne vedeli predstaviť ako ďalší krok v rámci rodinného bývania. OK. Neviem, či poznáte, ale našiel som aj stránku Bratislava Living a táto stránka v podstate zhromažďuje všetky developerské projekty v rámci Bratislavy. Je tam kopec podrobných informácií a celkom sa mi pozdáva tento web. Jediné, čo ma pobavilo trochu, sú že mapa spodných cien a horných cien. To mi prišlo také, že som ešte nepočul vlastne o spodných a horných cenách, tak som trochu zmetený z toho, že o čo ide, ale asi si myslím, že to bude nejaká mapa najnižších a najvyšších cien. Niečo také, ale neviem, čo znamenajú potom tie farby. Takže z tohto som trochu zmetený, ale inak ten projekt je výborný, páči sa mi, je to tu prehľadné, mám si tú klasickú mapu a náš projekt Verdena. Tu viete si nájsť aj odkaz na ňo, takže klikám na Verdenu. No a voilà, sme tu, tak ideme sa pozrieť, že čo na nás čaká. Stránka vyzerá dobre, celkom to na mňa fajn zapôsobilo, všetko to je také rodinné, béžové, prírodné, je tam veľa zelene na tej vizualizácii, takže to sa mi celkom pozdáva. No a čo tu máme ďalej? O projekte Verdena. V Bratislave je už málo pokojných lokalít, kde si výhody mesta užívate na prahu lesov Malých Karpát. OK. Nový projekt z ateliéru 6 Group naplňa podmienky moderného života spojeného s blízkou prírodou. OK, takže dbajú na prírodu, to sa mi páči, to ja môžem. Lebo prírodu máme radi. A teraz sa akurát pozerám, že aký mám odraz toho monitora. To budem musieť nejak asi vyriešiť časom. Sedím asi veľmi blízko pri ňom. Už to vyzerá lepšie, super. Naplňa podmienky, jasné. Verdena sa nachádza v bratislavskej časti Rača Krasňany, neďaleko kvalitnej mestskej vybavenosti. Atraktívna lokalita pri peknej ceste je vhodná pre milovníkov turistiky a cyklistiky. Takže opäť šport. Prinášame priestranné nové byty s netradičnou fasádou, ktorej hlavným prvkom je zeleň. Verdena má uzavretý areál s parkoviskom a pred záhradkami. Poskytuje tak súkromie pre obyvateľov a bezpečné rodinné bývanie. Verdena môže byť aj vaša nová farba domova. OK, termín výstavby. OK, čiže to by už malo byť vlastne postavené, lebo je to Q4 2024. No, dobre, takže tu máme takúto lokalitu, že mapu lokality, čo máme všetko v okolí. Jasné. Čo sme práve pripravili. OK, toto vyzerá pekne. Interaktívna mapa v podstate projektu, alebo teda tej budovy. 8-podlažná budova, hore klasika, budú tie najlepšie byty, pozrieme sa na to, aké sú tam. Na jednotke teraz bolo napísané, že by tam mali byť aj predzáhradky. OK, tu máme nejaký cenník, vidím, že sú nejaké predané byty, rezervované, voľné, takže super.
A ja sa ešte chcem pozrieť na tú lokalitu, 10% zľava na byt. Nenechajte si ujsť jedinečnú príležitosť získať svoj vysnívaný domov za zvýhodnenú cenu. OK, 10% zľava, to je zaujímavé. No a lokalitu, ja som si to pozrel dopredu, aby som tu až tak netápal v tej rači, takže ukážem vám, ešte to musím odzoomovať, Krásňany, tuto. Čiže, aby sme sa chápali, staré mesto Bratislavy máme tu, Petržalka hír, Kramáre hír, Ružinov hír, a Ráča, no, Nové Mesto hír a Ráča začína tuto hore, v podstate ako smerom na Svätý Júr, dá sa povedať, a Pezínok a tak ďalej. Na Krásňany sú ešte kúsok akoby pred Račou, to je táto časť, ktorú ja poznám ako vpredu je také staršie sídlisko, no taká štvrť staršia by sa dalo povedať. No a tento projekt Verdena je v podstate nad touto štvrťou, presne tu. Tu je pekne vidno, aký je rozostávaný ešte na tejto snímke. A zastavím sa trochu pri tej lokalite. Otočím si mapu, aby sme to videli možno, že lepšie. Môžeme si to dať do 3D. A ideme tu. Trošku ma sklamala tá lokalita. Popravde, keby som to mal ohodnotiť z môjho pohľadu, tak je to niečo, čo by som už tak akože krčil nosom, lebo všimol som si, že hneď za tou novostavbou sú dva obrovské také firemné, alebo no, dá sa povedať firemné komplexy, čo niekomu môže vadiť, niekomu to nemusí vadiť. Vedľa je, to vyzerá ako štadión na americký futbal, lebo sú tam také tieto zóny, ale je tu nejaké ihrisko teda, čo tiež neviem, či je funkčné alebo nie je funkčné, ale nepôsobí to v podstate ako klasická štvrť na taká tá obytná, ako vidíme tu, kde sú v podstate iba bytové domy, pomedzi to je nejaká základná škola, hej, to je gymnázium, to je taká klasika. A tu vidíme, že to je na tom úplnom okraji, na samom okraji tej takej klasickej bytovej štvrte, ale v obkolesení tých firiem, čo mne sa až tak moc nepáči, ale však 100 ľudí 100 chutí a každému to môže vyhovať. Niekto si povie, tam bude aspoň menej ľudí, menej susedov a tak ďalej, super, to sa mi ľúbi. Jasné, je to úplne validná vec. No a hore nad tou štvrťou hneď, čiže kúsok, teda nad tou bytovou výstavbou máme už Vinohrady a v podstate cyklotrasy, môžete ísť aj na Bielý kríž alebo do mesta viac, takže toto je fakt naozaj kúsok už do prírody odtiaľ, takže to je veľké plus za mňa, čiže developer neklamal, len tu mi to trošku príde také mne sa to až tak nepozdáva, ale ideme sa pozrieť ďalej. Teda, to bola teda lokalita, no a ideme sa pozrieť na tú ponuku tých bytov, že aké sú ceny, to ma hrozne zaujíma a že či si vieme niečo vybrať, čo by bol taký ten ideálny byt. Ja okamžite idem na 8. podlažie, lebo ma to zaujíma, či tam sú nejaké byty s terasami, alebo čo nás čaká na tom najvyššom. OK, čiže tam máme vlastne 1, 2, 3, 4, 5 bytov, všetky sú predané a všetky mali aj parádnu terasu. OK, takže to klobúk dole, to sú fakt úžasné byty. 4-izbový byt, 3-izbový byt, 3-izbový byt, 2-izbový. OK, takže musíme ísť Tak poďme na prvé podlažie. Pozrieme sa, či tam je niečo s tou predzáhradkou ešte voľné. Áno, sú tu voľné. Dobre, super. Tak čo tu máme? Rozloha metrov štvorcových 50, 80. Čiže je tu jeden takýto väčší, 80 štvorcových metrov za cenu 314 277. Čo pri 80 metrov a plus 18 metrovej terase nie je najvyššia cena v rámci Bratislavy. Z toho, čo mám tak odsledované novostavby, tak je pomerne komplikované nájsť trojizbový byt
niekde akože bližšie k 300 000 ako k 400 000. Takže tá cena pôsobí na prvý pohľad celkom atraktívne, by som povedal. Idem sa pozrieť na to, že čo to je za bytík. No. Aha, nebytový priestor. OK. Tak to potom vysvetľuje asi veľa toho. Tak to môžem rovno opustiť, lebo nebytový priestor môže byť komplikovaný, nie som si istý, ale môže byť komplikovaný na kúpu cez hypotéku? No, neviem. A teraz uvažujem nad tým, či všetko budú nebytové priestory a sme vybavení. Idem sa pozrieť ešte na druhé podlažie. Dobre. Takže tu máme... Tu napríklad, ak to je tak, ako to chápem aj ja, že táto spodná strana bytovky je v zásade táto predná strana, čiže orientovaná na juh. Ak sa pozriem, nie. Sever, juh, či na západ dokonca. Či nie na východ? Teraz som z toho pomýlený. Moment. Čiže takto máme sever. Áno, dobre, sever. Dole je juh, vľavo je západ. Takže juh, takže na východ. Takže táto predná strana je orientovaná na východ. Táto vzadná je na západ, ale tu sú v podstate tieto firemné budovy. No a tu možno som si aj všimol, že sú v podstate všetky tie byty voľné z tej strany k tým firmám. Ale zase budú mať krásny výhľad na Karpaty, takže to môže byť z vyššieho podlažia super. Sa pozrieť. Aha, nebytový priestor. No okej. Takže to bude asi pravdepodobne dôvodom, prečo tá cena je taká atraktívna, aká je. 7. podlažie, jeden voľný byt. Aha, toto je už byt. OK. Dobre, som zmetený. Ideme na 6. podlažie. To sú tiež byty? To sú byty. Dobre, a tu je všetko predané. Tu sú iba teda tie menšie byty. Na 5, čo máme? Dvojizbový. To sú všetko dvojizbáky. Dobre, tak poďme sa pozrieť na to takto. Dáme si tu nejaký filter. Počet izieb, 3 izby, dostupnosť voľný. A je to ten jediný, ktorý sme videli. OK. Ale pôsobil fajn, akože keď sa na to pozriem, že tu je vstup z vrchnej časti. Čiže vyzerá to byť pomerne priestranná chodba, 10 m² takmer, hej. To je dosť veľká chodba. Hneď po vstupe na pravej strane záchod, separátny, individuálny, čo preferujem, to je výborná vec. Ďalej kúpeľňa s vaňou, super. No a z chodby priamo takto, zo vstupnej sa ide do jednej spálne. To je tu, OK. Do druhej spálne s výstupom na terasu. A takou uličkou rovno do obývačky spojenej s kuchyňou. Akože, čo viac človek môže chcieť, no. Vyzerá to celkom fajn. Čiže tu sú okná, tieto dve skôr na takú severnú stranu z jednej spálne a z kuchyne. A tuto nie sú okná, čiže sú v podstate iba na východ takto. Čiže ten byt bude, keď sa nad tým zamýšľam, aj keď to nie je teda byt, nazývam to tak bude skôr taký, že do obeda svetlý a po obede tmavší. Pretože tieto okná predné sú všetky na východ a teda ja preferujem skôr, alebo aj my preferujeme skôr západnú orientáciu, pretože človek väčšinou presne na konci toho dňa má už voľno, príde do tej obývačky, chce sa vystrieť na gauč. A to je presne ten čas, kedy tie západné byty sú také zaliaté slnkom a svetle a my to máme hrozne radi. Vlastne mať ten byt zaliatý tým slniečkom práve po obede a podvečer ideálne. Je to také príjemné pre nás. Takže z tohto titulu by nám to moc nevyhovovalo. No. A plus je to nebytový priestor. Čiže
Ešte sa pozriem na tie štvorizbáky, či tam náhodou niečo nebude. Počet izieb 4 plus KK. OK, dostupnosť voľný. No a takto sa zabávam v podstate voľný. Aha, tuto. Po večeroch, keď sa mi nechce ešte spať a fantazírujem a hľadám nejaké vhodné bývanie pre nás. Takže tiež jeden štvorizbový, ale je to nebytový priestor na 3. podlaží, no takže to je tiež veľké mínus. Ale tak pozrime sa, že ako to vyzerá. Tento už sa mi pozdáva, lebo je na juh, aj teda respektíve 3 izby majú okna na juh, čo je fajn, lebo to je v podstate taká slnečná strana, ale žiaľ obývačka je opäť iba na východ, alebo respektíve trošku aj z toho juhu by tam ešte niečo zasvietilo. Ale každopádne ako to vyzerá: vstup, individuálny záchod, opäť kúpeľňa, pomerne veľká hala, alebo ako by som vstup na miesto tiež 10 m štvorcových, to sú niekedy aj samostatné izby, čo vidno 7, 8, presne 9 m, 10 m, čiže tá vstupná miestno chodba je pomerne veľká. A potom prechádzame takýmto koridorom do kuchyne spojenej s obývačkou, no a tam je už potom iba vstup do 3 individuálnych izieb plus veľká terasa, 21 m štvorcových, to je fakt veľké. Len škoda, nebytový priestor a cena bola, keď sa pozerám, 380 000. No to je štvorizbový byt, by bol podľa mňa, keď si tu dáme kalkulačku, štvorizbový byt by bol podľa mňa, toto má koľko metrov? 90 metrov krát, ja neviem, aspoň 4500 eur. No, ako myslím si, že štvorizbák v takom slušnom projekte by bol aspoň 450 000 a možno aj viac. V Bratislave, sme v Bratislave stále, ceny sú tu šialené. Takže takto. Pozerám, že má aj rekuperáciu, čo je super. Holobyt, zelená fasáda, predpríprava na klimatizáciu je tiež veľkým bonusom. Dobre. No, ale bohužiaľ pre Svena sme tu nič nenašli, pretože trojizbové, štvorizbové byty už žiaľ v ponuke nie sú, takže Verdena je bohužiaľ z hry vonku. Ešte sa pozerám na galériu, exteriér. To boli nejaké fotky, interiér. OK. A tu ste predzáhradky, jasné. Zelená fasáda. Akože vyzerá to pekne, vyzerá to veľmi príjemne, len škoda, že tie vizualizácie sú vždy také optimistické, také, že sú tam tie stromy, všetko, ale reálne, keď si predstavím, že tu vzadu a vedľa sú tie fabriky, alebo tie fabriky, oni tam asi nič nevyrábajú takto, že by sa tam dymilo z komínov, ale že sú tam proste také tie industriálnejšie, že to je taká industriálnejšia lokalita, tak hneď to bude inak pôsobiť. Tu nám vidím, že sú zamyslený páriček, dobre, pred záhradky, akože takto to vyzerá fakt super, kto by sme nechceli bývať takto, hej, že to vyzerá úplne perfektne. Ešte som si pripravil poslednú pre možno niekoho z vás, koho by tento projekt zaujal viac, tak ja sa vždy pozerám aj na takú mapu vlastne hlučnosti, pretože mám rád lokality, ktoré nie sú až tak moc hlučné a táto mapa mi celkom pomohla. Alebo respektíve bol som prekvapený, že niečo takéto existuje, keď som ju vôbec našiel. A môžete si tu pozrieť v podstate intenzitu hlučnosti spôsobenú cestnou dopravou, cez deň v noci, železničnou dopravou, počas dňa v noci, leteckou a priemyslom. Čo je podľa mňa veľmi zaujímavé a už keď človek ide minúť stovky tisíc eur, tak je dobré vedieť, že či náhodou tam nesusedíte, keď dám tu náš priemysel cez deň.
tak napríklad vidíte, že tu je nejaká firma pravdepodobne alebo niečo, ktorá je cez deň hlučná a spôsobuje hluk, tak je dobré o tom vedieť a ja to skúsim ešte priblížiť teraz. A netvrdím, že to je pri tomto projekte, len zrovna som mal tú mapu takto otvorenú. Vidíte, že o tomto je dobré vedieť podľa mňa a prípadne si to zapnúť aj na priemysel v noci a vidíme, že stále to je nejaký hluk, ale už to nie je také intenzívne. No a takto si viete celú Bratislavu v podstate pozrieť. Keď to takto dáme späť. Áno, to je vlastne Bratislava. Čiže toto bude pravdepodobne Slovnaft, typujem. Táto veľká žltá gula v Petržalke. A toto tu je, neviem čo, nepoznám to. No, ale my sa ideme pozrieť na teda Krasňany. Ja to prepnem na geografickú mapu. Takže ideme na Krasňany. Tu nás si zmením mierku. Priblížime to tým. To je čo Záhorská, takže dole. No a Krasňany sú tu. Takže priblížim to ešte viac. Dajme tomu takto. Dobre, a sme tu. A to bolo, myslím si... Pozrieme sa na mapu. Aha. Ideme to takto. Dáme to. Ešte raz. To tu napokrútim. OK, čiže Krasňany sú tu a toto je v podstate v takom medzipriestore. Dobre. Dobre. Čiže toto priblížime ešte viac, ak sa to dá. Nedá. Dobre, čiže ja si myslím, že vlastne je to a pravdepodobne tu niekde. Teraz som trochu zmetený popravde. Áno, takto ide cesta hore. Dobre, no skúsme si to zapnúť a uvidíme, čo nám to ukáže. Takže dávam cestná doprava v noci. Aha, tuto to už vidno lepšie, super. Cestná doprava v noci. Vidíme, že vlastne iba od tej hlavnej cesty, ktorá vedie cez Raču, tak tam je to najhlučnejšie. Tu vidíte aj decibely, ktoré tam sú. Ale inak tu sme v žltej zóne, čo je veľmi solidné. A cez deň cestná doprava deň. No tak je to taká stredná hlučnosť, by som povedal. Rozmýšľam, či to mám dobre štvrti som zakotvil, ale myslím si, že áno. Dúfam, že som to trafil. Tuto. No, super, už sme tu. Ospravedlňujem sa. Áno, tuto sme a no, paráda, tak tuto to je ešte lepšie, pozrite. Vlastne tá bytovka je na tomto fliačiku. Žltom už to bohužiaľ neviem priblížiť, ešte takto by som to mohol. Čiže tuto máme tú bytovku, to je ten rad garáží taký a tuto je, čiže cez deň sme tu v žltej hlučnosti, čo je naozaj veľmi, veľmi solidné na Bratislavu a v noci, keď to prepnem, tak v zelenom, hej, úplný kľud, pohodička. Môžeme pozerať železničnú, takže OK, cez deň tu je nejaká hlučnosť do železnice, je to oranžové decibely. V noci žltá, takže predsa len nejak tie vlaky tam asi viac robia tú hlučnosť v noci ako cesta, lebo vlaky majú žltú a cesta zelenú. Pozrieme leteckú dopravu cez deň, nič. V noci pohoda, priemysel cez deň, v pohode zelená farba, v noci v pohode. Takže najviac v podstate sme zistili, že je to cestná doprava cez deň, ale najvýraznejšie, čo je zaujímavé, je to železničná doprava a to je cez deň na úrovni oranžového, pretože tam sú vlastne hneď železnica je kúsok odtiaľ. A v noci je to tiež celkom akože, neviem, že hlučné, lebo ja to neviem posúdiť, ale vidíte, že nie je to v zelenom, čiže nejaká hlučnosť tam je aj v noci. No a keď sa pozrite, tak tady to spodkom vlastne ide železnica, aj tu ešte nejaká úzka, či to asi električka bude? Áno.
to je električka. Čiže železnica je tadeto a tá novostavba je kúsok odtiaľ. Takže tak. Pozerali sme si nejakú mapu hlučnosti, ja to dám aj do popisku, aby ste to si mohli prípadne aj sami popozerať a lokality, ktoré vás zaujímajú. Pozerali sme projekt Verdena. Vyzerá zaujímavo popravde, len bohužiaľ pre moje také nejaké potreby som tam nenašiel žiadny byt, ktorý by bol pre nás vhodný a ideálny. Sa pozrieme ešte čisto nejaké fotky z výstavby. OK. Tak ešte to si pozrieme spolu. OK, no presne. Čiže takto je parkovisko, tu najveľa ten štadión, čo som spomínal. No, toto sa mi páči, super, výzošky, teda už nie výzošky, ale už fotografie. OK. Páči sa mi tá fasáda, tá sa mi naozaj páči, páčia sa mi aj tie balkóny, tie vrchné byty s tými terasami a z tej opačnej strany s výhľadom na Karpaty, tak to bude pecka, to bude bomba. To by sa mi fakt ľúbilo. Čiže takto sú vlastne, toto je tá strana ako keby od hlavnej cesty s výhľadom na tú bytovú štvrť. Aha. Vyzerá to super. A toto sú tie spodné byty, čo sme pozerali. To je ten trojizbáčik. Ono pravdepodobne to bude tým, že je tmavší možno, alebo neviem, ale mám pocit, že je taký tmavší tu, tak možno kvôli tomu je to nebytový priestor. Neviem, no. To iba tak sa zamýšľam nad tým. Super, perfektné fotky. Ešte sa mrknem aj tuto. No a tu je vlastne, ako vidíte, no, že sú tam tie firmy nejaké. Čo je škoda trochu, lebo je to krásny, akože páči sa mi, veľmi príjemný bytový komplex, alebo bytový dom. Len škoda, že je v obklúčení tých firiem, no. Ale vyzerá to... Toto vyzerá fakt pekne, sa mi to páči. A tie balkóny sú, alebo teda, no, lodžie, neviem, sú pomerne hlboké, čiže tam si môžete dať aj stôl, sedenie, to by sa mi páčilo tiež. Toto sú tie terasky hore. Super. No dobre, tak už pozerám, že som extrémne dlhý. Každopádne vyzeralo to fajn, musím povedať. Jediné mínus za mňa z takého na prvý pohľad boli tie firmy, inak sa mi to páčilo, len bohužiaľ žiadny veľký rodinný byt tam už nebol voľný, iba tie nebytové, takže nič, musíme hľadať ďalej. No, ja vám každopádne sa chcem poďakovať za to, že sme to spolu takto tu zvládli a že sme sa porozprávali, alebo teda, že som vám ja ukázal niečo, aby ste ma popočúvali. Veľmi sa z toho teším, lebo príde mi to také proste viac zábavné, keď môžem zdieľať toto hľadanie bývania aj s vami a možno sa niečo od vás dozviem a upozorníte ma na niečo, tak to som veľmi rád. Každopádne za každý komentár budem veľmi rád a vďačný. Pozerám sa na hodinky a je 1:30 ráno. Najvyšší čas ísť do postele, pripraviť sa na štart do nového týždňa. Verím, že ho budete mať dobrý, príjemný. Ja sa teším na ďalšie video s vami v rámci série Sve na bývanie. Budem sa pozerať určite na ďalšie projekty a domy, pozemky, čokoľvek, pretože je to seriózna otázka nášho rodinného života, kam sa posunúť, kde získať väčší životný priestor. Takže veľmi sa na to teším. Dobrú noc, príjemný deň a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.